Katov dom sa nachádza v Trenčíne. Bol postavený v 16. storočí a ako už názov hovorí, ide o budovu, v ktorej kedysi žil mestský kat Stanislav Chrbinský. Okrem toho tam bolo aj väzenie, kde končili nielen zločinci, ale aj nevinní ľudia, napríklad obvinení z čarodejníctva. Bola tam aj mučiareň, v ktorej sa z nešťastných obetí dolovali vynútené priznania. Katov dom je teda miesto veľkého utrpenia a niet preto divu, že sa naň naviazalo viacero strašidelných príbehov. V dome sa vraj dodnes ozývajú čudné zvuky a predmety sa samé od seba pohybujú. Týchto záhadných udalostí mali byť svedkami aj turisti, ktorí sa do Katovho domu vydali. Vraj sa v ňom objavujú aj rôzni duchovia popravených na čele s Katom Chrbinským. Miesto lákalo aj rôznych parapsychológov či duchovných. Podľa nich sa v dome nachádza veľké množstvo nepokojných duší, ktoré tam strašia. Aj vďaka týmto legendám je Katov dom vyhľadávaný turistami z celého Slovenska. Ak nesleduješ môj profil, pravdepodobne už nebudeš počuť ďalšiu legendu, ale ak áno, tak zanechaj srdiečko a buď pevnou súčasťou hrdej komunity Slovákov.